Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa, kde vám poviem vlastne, čo sa nám podarilo zistiť pri takej prvej kontrole, teda tie prvé kroky, čo sme sa pokúsili spojazniť našu Škodovku. Takže môžem vám ukázať rovno, ako to tu vyzerá. Trošku taký vlastne bordel, všade všetko. Ale teda čo sme urobili ako prvé, no potrebovali sme sa dostať k motoru, či sa dá vôbec pretočiť. A keďže ja som tak či tak ťažné zariadenie na tom Škodovke nechcel, tak dali sme to ťažné zariadenie. Určite ho tam nikdy v živote nebudem chcieť, takže ak niekto máte záujem, je vaše, ozvite sa. No a teda, pokúsili sme sa to naštartovať. Ako môžete vidieť, tak vlastne prepojili sme hadičkou, teraz to už teda nie, ale je tu ešte vlastne z bandaske. Je tam vlastne benzín, čiže dali sme to napriamo cez hadičku do tohto. A batériu sme tam zapojili úplne novú a vlastne nechcelo to naštartovať. Ale teda potom nakoniec sa to podarilo. Dobre. Funguje len voda, ale to pôjde. Ale museli sme až do tohto stavu to rozobrať. A problém je vlastne taký, že nejde tam benzín, čiže karburátor veľmi slabo to vlastne dáva benzín, takže niečo tam nebude v poriadku. Takže budem musieť teraz nakúpiť vlastne veci, tesnenia a podobne a pokúsime sa spojazniť karburátor, aby teda fungoval tak, ako má. A motor akože beží celkom pekne, ale teda problém je s tým, že nedáva to. Nejde tam ten benzín tak, ako by mal. Potom sme doliali vodu do chladiaceho systému. Vyzerá, že tam tú vodu drží. Nie je to asi vidno, ale proste netečie zatiaľ z ničoho, čo som teda príjemne prekvapený. A čo sme ešte teda spravili? Baterku som spomínal, spojka, tá bola totálne tvrdá, to sa nám podarilo rozchodiť, takže nakoniec povolila. A môžeme aspoň takto prejsť, teda, že ako toto vyzerá, v akom stave je, nejaká tá hrdza a podobne. A ešte sme kontrolovali svetla. Vpredu ide jedno svetlo, jedna parkovačka, jedno normálne svetlo, jedna smerovka. A vzadu ide len vlastne jedna smerovka, jedna parkovačka, vôbec nejdú hmlovky, vôbec nejde spátečka, vôbec nejdú brzdové svetla, čiže musím kúpiť nové žiarovky a vlastne musíme to vyskúšať. Ale teda to hlavné teda je, že motor ide, naštartovať sa to dá, ale teda je problém s tým karburátorom, takže ako úplne najbližšie budeme musieť poriešiť karburátor, aby to proste normálne išlo a potom vlastne postupne skúsime, teda či to niekde nebude tiecť, skúsime brzdy poriešiť, vymeníme aj vlastne v spojke kvapalinu a teda však postupne vás budem informovať. Ale teda dnes sa nám podarilo aspoň to, že sme to naštartovali, hovorím motor, tak chvíľu, keď sme to mali funkčné, tak to vlastne motor ide krásne, štartuje to v pohode, takže keď tam teda dáme benzín napriamo, hej, ten karburátor proste ten benzín nedáva. A aj teda vyzerá, že to chladenie, že netečie zatiaľ nič, tak uvidíme. Takže na dnes toľko, aspoň krátka info a držte palce, aby sme to čím skôr dali dokopy.